Toto bude zlé. Langose a bez mekčenia. Na bločíku, aj tuto na nápise všade. No pokuták, Hrom. 1500 eur, nech sa páči. Nemáš mekčeň na bločíku, hej, kokot. Človek sa snaží niečo robiť, aby nemusel sedieť doma na podpore a vy ho prídete ešte takto zlikvidovať. No čo ti poviem, toto je chyba, kokot, to musíš proste mať na poradku. Keď chceš podnikať, musí ti to všetko sedieť. Toto je 1500 eur, len taký fukot, akože takéto okradanie štátu, kurva, veď to okrada štát o mekčenie. Ako my máme mekčenie radi, takže na budúce nech to máš na poradku, lebo ďalšia pokuta prídeme si skontrolovať za 5 minút. Kurva, čo na budúce tu budem písať diktát? 1, 2 chyby 500 eur, 2 až 5 chyb 1000 eur. Vy ste chorí na hlavu, chodíte sa nadliečiť. A nad 5 chýb ti zoberú živnosť, kurva. Jebnutý na hlavu. Robko, ale to je dobrý nápad. To by sme mohli zaviesť. Pôjdeme na kontrolu a kto napíše za diktát, tak dostane proste pokutu. 1, 2 chyby 500 eur, 2, 5 1000 a tak ďalej. No nič, osúchakov úplatok bol výborný, ten mi chutil, ale tie mekčenie si dajte dokopy. Lebo takto nebudeme kamaráti, my sme praví Slováci a langoše sa píše zo š. Počúvaj, Robo, a keď je na konci e, tak sa tam píše na š mekčenie, alebo nie? Veď e zmekčuje, nie? A kurva, to ma nenapadlo. Ja nevím. Aha, dvaja jebnutí ma prišli skontrolovať, čo nepoznajú ozaj pravopis. Mne tam pokladňa trošku zahapruje a už pýtajú peniaze. No to si ešte zistíme a dáme vedieť, ale zatiaľ tá pokutka platí, zaplatie to, keď to bude zle, tak vám to nevrátime aj tak.